Keď sme zakladali Binary Confidence, našim hlavným cieľom nebolo založiť len ďalšiu firmu v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Naším cieľom bolo vytvoriť živnú pôdu pre komunitu expertov, ktorí budú schopní naplniť očakávania tých najnáročnejších klientov. Neexistuje výzva, ktorú by sme neprijali, ani problém, ktorý by sme pre vás nevyriešili. Svet kybernetickej bezpečnosti prináša denne nové výzvy. Útočníci sú stále sofistikovanejší a ich nástroje im ponúkajú rozsiahle možnosti. Aj najmodernejšie obranné technológie sú kvalitné len tak, ako sú kvalitní ľudia, ktorí ich ovládajú. Pomôžeme vám s ich implementáciou, no hlavne 24 hodín denne na nich budeme dozerať a strážiť vašu bezpečnosť. Dáme najlepší pozor na váš biznis a vaše peniaze. Binary Confidence neustále inovuje a prináša na trh špičkové riešenia v oblasti monitorovania, governance a compliance. Kvalitnú obranu proti bezpečnostným rizikám vieme poskytnúť najmä vďaka inovatívnym technológiám, funkčne nastaveným procesom a expertnému tímu ľudí. Najkvalitnejšiu ochranu vám vedia dodať len najlepší experti. My vašu bezpečnosť netvoríme, my ňou žijeme.